Piata téma znamená piaté video z redakcie videí alebo zo série videí o oknách, dverách a tieňacej technike. Bude až 90 videí, ak ste nevedeli prvé video, tak pekne to na seba nadväzuje. Úplne idem od najjednoduchších videí až po tie zložitejšie, čiže na konci pri 90. dni budú aj nejaké čísla, budú aj nejaké fakty, bude aj niečo viac ako len čo znamená dvojsklo a trojsklo? Niekto si povie, že preboha, však jasné, že viem, že dvojsklo je proste má dve sklá a trojsklo má tri sklá. Ale je tam aj niečo navyše, kde pri dvojskle je medzi sklami vyplnená, samozrejme, je tam jedna medzera, pri trojskle sú dve medzery. Tie medzery sú vyplnené nejakým plynom, ktorý sa volá argón a ten plyn vlastne zabraňuje tomu, aby v zime išla zima dnu a v lete, áno, aj v lete išlo teplo dnu, pretože keď máte trojsklo, tak je to oveľa, oveľa lepšie počas tepla, ako keď máte dvojsklo. Určite to poznáte, ak ste menili dvojsklo za trojsklo, aj to vám vieme spraviť. Určite to oceníte aj v zimných, aj v letných mesiacoch, lebo čím viac skiel, tak tým lepšia tepelná izolácia. Ale dávajte si pozor, aby ste mali v poriadku aj tesnenie, aj rám, aj krídlo, aj kovanie, pretože to všetko do seba zapadá, to všetko na seba nadväzuje. Takže keď máte najlepšie sklo na svete, ale nemáte vyriešenie napríklad tesnenie a zle vám tesní okno, tak vám sklo vôbec nepomôže. Treba to všetko sledovať. Na www.doner.sk vám prídeme odservisovať okná. Tento rok to máme za skvelú cenu, máme aj byt, aj dom za dobré ceny. Určite nám napíšte alebo sa spýtajte do komentárov, ak chcete vedieť, koľko stojí byt a dom, pretože kontrola raz za rok je určite dôležitá a tých pár desiatok eur určite za to stojí, veď predsa robíme to pre vás.